Takže čaute, toto je moja menšia informačka. Budem natáčať vlogy, hry a tak ďalej. Len teraz nemám trochu času. Takže týždenne by mali výjsť 2 vlogy. Tak. A potom hry neviem, či budem mať čas, keďže mám menších súrodencov a sú stále doma, tak takže toto by bolo pre mňa všetko, takže sa s vami lúčim. Like, comment, over.